Podzimný štadión je otvorený a prvý oficiálny tréning na ľade majú za sebou aj žiarskí hokejisti. Sa niektorí žiarskí hokejisti dostali nálad už pri exhibičnom zápase s výberom slovenských legend. Prvý oficiálny tréning na domácom ľade absolvovali až v nedeľu 25. augusta. Prípravu na sezónu začali žiarskí Indiani na suchu v parku Štefana Mojžesa či na tréningových plochách FK Pohronie. Potom sa presunuli na ľad do Zvolena. Príprava prebieha nerušene, podmienky sú tu neskutočne dobré, či už na tom letnom futbalovom štadióne, alebo teraz sme prvýkrát tu, chlapci si to myslím, že užívajú takisto ako ja tento úvodný tréning a tá príprava si myslím, že splnila cieľ. V nasledujúcich dňoch a týždňoch budú žiarskí hokejisti využívať domáci ľad najviac, ako to pôjde. Tým, že tu ešte nie je až tak mládež, alebo respektíve štadión vyťažovaný, budeme sa snažiť čo najviac trénovať, teda každý deň, 4 až 5 krát do týždňa určite. Na prvý tréning Indiánov sa prišiel pozrieť aj primátor mesta Peter Antal. Okrem tréningov má hokejový klub MŠK naplánované aj prípravné zápasy. Prípravné zápasy nás čakajú s Prievidzou v Prievidzi 14. Prezident pán Baran hovoril, že aj z UMB Banská Bystrica chcem s juniorkou z Volenskou, aby sme mali aspoň 4 až 5 prípravných zápasov do toho hlavného obdobia súťažného. Sezónu začne tým v sobotu 21. septembra domácim zápasom proti Breznu. Sezónu by sme mali začať 21. septembra domácim zápasom s Breznom. O týždeň budeme hrať tiež doma s Dolným Kubinom. Klub MŠK už avizoval svoje vysoké ambície v druhej lige a tým je postup do najvyššej súťaže. Stále pokračuje aj výstavba kádra. Už príde aj Jožko Štýmpel a jeho celá tá prvá formácia, teda jedna formácia. Tým pádom budú musieť piati chlapci ani nie, že odísť natrvalo, pretože Jožo nebude trénovať celý týždeň s nami, takže ponecháme zrejme aj ich kádry, ale vyloženie len na tréningový proces, zápasový proces, teda zápasy budú hrať len tí, ktorí nastúpia aj do súťažného ročníka.